Pozdravujem vás, priatelia. Úvodom by som chcel povedať, o čom by malo byť toto videjko. Včera sme absolvovali národný výstup Slobody na Krývaň a bolo to extrémne náročné. Bolo to obrovsky krásne, silné, hodnotné, prínosné, ale bolo to extrémne náročné. A o tých situáciách, veciach, ktoré sa tam udiali v človeku, akoby aj celkovo vo vzťahu k tej prírode a k ďalším veciam, to bude jedna časť. Druhá, taká hlavná, pre mňa, prečo vlastne točím toto videjko. V tom predchádzajúcom mi jeden pán napísal veľmi pre mňa zaujímavý a hodnotný komentár. Niečo v duchu ako ševče, drž se svého kopyta. V tom predchádzajúcom som totiž zachádzal do vecí akoby takého toho, že pasívneho odporu, spojenia sa občanov a podobne a pár takých ďalších vecí. A ten komentár ma primel trochu nejak vnútorne precítiť, že prečo vstupujem do takýchto oblastí, alebo že aká je podstata toho môjho konania. A sledujeme teraz Datkov jeden veľmi zaujímavý seriál, na ktorý nás upozornil syn Daniel. On sa volá, že Good Place. Je to akože trošku sranda, ale je to obrovský, hlboko filozofický seriál, zaoberajúc sa, povedal by som, podstatou života a tých vecí okolo toho. Trošku sa z neho učím aj angličtinu, lebo je vlastne len po anglicky s titulkami, ale má to pre mňa veľký význam. No a z toho celého mi prišiel taký veľmi silný vnem, že jedna z podstat tých procesov, ktorí sa teraz dejú, je, že sme vedení pripravovaní a postupne eskalovaní. Je to jedna z možností. Jedna z možností, ktoré nás vedú k totálnej vojne. Ale to nie je, že vojna, že napadneme niekoho, alebo niekto napadne nás. A k tomuto dojde. Už vlastne Karel Čapek, tuším, napísal také dielo Válka proti všem. Tak toto, keby sa to podarilo, tak to bude, že všichni proti všem. To by bolo čosi, povenujem sa tomu ďalej, takže vlastne ako tomu predísť? A to je úplná podstata tohto videjka a zase to súvisí s tým krýváňom. Mám to tu pripravené, je to ako krývaňská výzva, kde jedna z jej podstát je, že zoslabený človek, energeticky, životne preťažený, vyčerpaný, nevyužívajúc plný potenciál svojej energie, žije v strachu, žije v napätí, tým prichádza o ďalšiu energiu a celé sa to vlastne takto cyklí a podobne. Tým je ľahšie manipulovateľný a tým vytvára viac odporu. A pokiaľ je naše konanie motivované nejakým odporom, tak to je celé zlé. Je veľmi dôležité vždy sa pozerať pri akýchkoľvek udalostiach na tú podstatu. Predstavte si, že niekto ochorie na nejaký vysoký krvný tlak, cukrovku, rakovinu, úplne na čokoľvek a zamyslite sa nad tým, či mu môže pomôcť väčší odpor, hnev vnútorný voči tejto chorobe, voči zdravotníctvu, voči lekárovi, voči systému, voči prírode, vesmíru, nebesiam, Bohu, že prečo práve on dostal túto chorobu a ako to tu celé nefunguje a ako ho nevedia zachrániť a mu pomôcť a podobne, že skúste si tak sa zamyslieť nad tým, že či niekoho takýto postoj naozaj vyliečil. Či vôbec mohol vyliečiť. Takže poďme na to. Včera sme boli na Krývani. Bol to druhý národný výstup Slobody na Krývani. Ten prvý sme organizovali v roku 2020 počas korony. Prvý termín nám nasnežilo, takže sme ho odložili o 2 týždne. Tam vtedy prišlo 12 ľudí, 11 sme vystúpili na Krývaň a hore na Krývani sme prijali
kriváňskú výzvu, každý sme tam akoby slúbili, ale vážnym spôsobom, nielen tak do vetra, proste akože bola hmla, fúkal obrovský vietor a bola silná zima. A slúbili sme tam, že obetúvame na oltár vlasti nejaký svoj najväčší neduch v prospech toho, aby proces tej akoby korony zanikol, aby sme mohli žiť slobodný a pokojný, vedomý život. Keď som každý obetoval niečo, vtedy som obetoval sladkosti, priemyselne vyrábané sladkosti. Už som to urobil v prospech toho procesu a potom, keď človek vlastne spraví takúto dohodu, tak ho to drží, že keď to poruší, tak vlastne potom nech sa nesťažuje, že to pokračuje ďalej alebo čokoľvek. Že je fakt veľmi dôležité, čo kto každý urobil pre niečo. No a keď ten proces zanikol, niekto obetoval alkohol, niekto cigarety, keď ten proces korony zanikol, no tak potom akože je to svojím spôsobom, nie je to dokonalé, takáto dohoda. Tiež to má svoje určité nedostatky a tak, ale je to taká významná, pre človeka osobne významná, drobná čiastka, cesta k tomu, aby sa veci vylepšili. Lebo ak človeka niečo zaťažuje, kvôli čomu nemôže vstúpiť do svojej plnej síly a tohoto sa vzdá, tej záťaže, si ju vyrieši, spracuje, rozplynie, transformuje a vstúpi do svojej plnej sily, tak to má pre priestor obrovský význam. No a ako som povedal, nastali tak v objatí v kruhu tí 11, že toto, čo sa tu teraz stalo, neberiem len ako takú dohodu do vetra, ale ako dohodu s Bohom. A tiež to niekto môže spochybňovať, čo sa ty chceš dohadovať túto s Bohom. Proste beriem to ako sľub. Akoby prenesenom význame, Bože, sľubujem, že sa zbavujem tohoto a tohoto. Prosím, zbav nás nejakého ťažoby, nejaké choroby, nejakého utrpenia. Je to konkrétna zmena, ktorú zmena pozitívna, k lepšiemu. Fyzicky, k zdravšiemu, prirodzenejšiemu. Nebudem na sociálnych sieťach, vymýšľam si. Potom by ste nemohli sledovať toto video. Alebo denne bude maximálne pol hodinu. To môže byť čokoľvek proste. Alebo každý deň budem 15 minút fyzicky cvičiť. Prestanem jesť chemizované potraviny. Tých spôsobov dohôd je nekonečno. Každý vie, kde má svoju slabosť a čo môže. Vylepším svoj vzťah s rodinným príslušníkom nejakým. Dajme to. A budem ho udržovať v harmónii. No a v tom momente, ak som povedal to slovo s Bohom, v tej sekunde, v tom okamihu prestal fúkať obrovský vetrisko, niečo cez 100 km, to nás išlo odfúknuť dotiaľ. Tak dostalo taký moment pre každého, aj pre mňa samého, že fú, že to nie je sranda. No lenže do pár minút prišla taká búrka, že tie blesky šľahali rovno pri nás. To som v živote nezažil, že udrel blesk a v tom okamihu zároveň hrmel hrom. To bolo niečo tak silné, tak elektrizujúce, to až tak praskal ten vzduch. A my sme teda zdrhali z toho vrcholu dole a oproti nám išli ľudia ešte len hore na Kriváň. Som na nich pozeral, že či sú normálni. No a keď sme boli dole, tak štartoval vrtuľník, že nejakého Nemca tam uškvarilo proste, akože že ho zasiahol blesk a teda, že už nežije. No a to bolo pred 6 rokmi, takmer, lebo to bol na jeseň. A teraz sme išli zorganizovať druhý národný výstup na Kriváň, národný výstup slobody. Nikto sa nemusel prihlasovať, nikto nemusel nič platiť, proste žiadnu ani zálohu, ani nejaké vstupné, ani príspevok, nič úplne, že dobre. A napriek tomu sa mi ohlásilo, som to fyzicky spočítal, 12 ľudí, ktorí teda, že sa tešia, že prídu, že proste tam budú. No lenže predpoveď počasia už týždeň dopredu avizovala, že bude tak nejak viac rážok. No a keď tieto podnety chodia z jednej strany, z druhej, tretej, tak som oslovil človeka, ktorý sa tomu profesionálne venuje, predpovedi počasia, vedomý človek, krásny, a hovorí, že áno, nejaká letná búrka tam bude, na horách často bývajú búrky, ale je to len akási bariéra, filter pred tým, o čo tam skutočne v tej podstate ide. Išli sme na Krivaň umiestniť mincu Matky Slávy. No a tá predpoveď sa každý deň menila. Na rôznych tých serveroch sú také svetové weather forecast, AccuWeather, náš Aladín a mnohé takéto ďalšie.
ale sú fakt také profi, ktoré proste, že nielen, že pre, čo niekto sa venuje windsurfingu, ale proste akože tak nepôjde na vodu, keď nefúka proste akože. Tak to sú také vážne predpovedače, kde vám to povedia na hodinu, kedy začne fúkať, kedy prestane fúkať, čo tam ako bude kdekoľvek vo svete. To sa tak menilo od toho, že nebude pršať vôbec, cez to, že bude pršať iba ráno o 8, alebo nejaká, že o 10, iná predpoveď o 12, iná o 2, iná o 6 večer. Že trošku dažďa, viacej dažďa, moc dažďa, nejak jednorazovo proste. Akože áno, ono aj vidíte tú oblohu, že proste sú tam tie mraky, proste, že čosi, že dobre, ale teda, že ideme. Tak z tých 12 ľudí, ktorí avizovali tú účasť, prišli 4. No len prišlo množstvo iných ľudí, bolo nás asi 39. Boli to krásni ľudia. Doktori, to nehovorím, že doktor je za to, že niekoľko doktorov tam bolo, niekoľko inžinierov, bola tam prezidentka jednej asociácie a boli tam ľudia vedomí, ktorí sa venujú hypoterapii, to je terapia s koňmi proste akože a ďalší a ďalší a ďalší krásni ľudia, uvedomeli, rozumní ľudia, ktorí prišli podporiť túto akciu. No a tak sme vzdali hold a úctu pri pamätníku SMP na Štrbskom plese, umiestnili tam mincu Matky Slávy a vyrazili. Dohodli sme sa, že pôjdeme spolu. Po ceste bol presne moment slnovratu, urobili sme si taký obradík, no a 2 minúty pred Janským plesom sa odbáča doprava hore vlastne smer Krýváň. No a odtiaľ, dohodli sme sa, že pôjdeme spolu, sa tak trošku roztrhalo a niektorí tí slabší už odišli v tej chvíli, alebo zakrátko slabší, fyzicky slabší, to vyhodnotili, že proste to tempo je pre nich také intenzívne, tak si povedali, že proste pôjdu si vlastným tempom, urobia si len takú prechádzku, nezáleží na tom, či vyjdu na vrchol. Vždy obrovsky obdivujem takýchto ľudí, úplne je to krásne si zhodnotiť svoje schopnosti, to na čo človek má. A keď sme boli niekde v polke tej hory, tak utekal dolu chalanisko, že už bol hore, minca je tam umiestnená zdrha. Za chvíľu bežal ďalší, že nejakú ženu tam zasiahol blesk, že jej udrel do mobilu, že ten vybuchol, že jej urobil zranenia na tvári ešte aj kamoške, že celá je popálená a krv jej ide z uší a proste, že volali teda helikopteru, no ale tá v tom počasí proste nemala šancu tam prísť alebo niečo. To bolo pre nás tak 2 hodiny pod vrcholom. Čiže my sme vyrážali relatívne neskôr na tento výstup. Bežne sa doporučuje vyraziť skoro ráno o 6, aby človek o tej 10 plus minus bol tam, 11. A kým väčšinou po obede začína nejaká búrková činnosť, aby vlastne teda sa stihol vrátiť. No tak táto pani vyrazila niekde o 6, o 7 a teda dopadlo to takto. V ten deň bolo na vrchole možno 50 ľudí. My sme tu pani stretli asi niekde ešte kúsok pred tým sedlom Krivánskym, tom žlabe, kde zostupovala dolu s jedným našim členom skupiny. To ste ešte nevideli. Ako normálne tenisky mala roztrhané, takže prsty jej z toho trčali. Bolo stále vidieť, že je v šoku, hovorí, že má zalahnuté v ušiach. Proste tvár mala celú takú od tých čiastočiek toho mobilu. No akože, nebola to teda žiadna sranda. Medzi tým ešte odtiaľ utekali ďalší ľudia, že teda tam strašná búrka, neviem čo. A my sme tak stáli v takom oku tej nejakej činnosti a proste akože nič, že krúžilo to z jednej strany, z druhej, že proste medzi tým to zaniklo a slniečko úplne, že pekne, príjemne. Tak sme pokračovali ďalej. Každý za seba sám vyhodnotil situáciu, kedy to pre neho stačí, kedy má toho dosť. No a udiali sa tam obrovské veci. Niekde v tom poslednom stupáku, ktorý trvá takých 40 minút, osobne som si hovoril, že poprosil som tak nejako také vedenie, že cez fyzicky väčšina komunikácie, ak ju nepočujeme normálne, tak prebieha prostredníctvom nášho tela. Niekoho seknú kríže, niekoho viac bolí koleno, niekto dostane nejakú teplotu alebo nejakú slabosť, krúti sa mu hlava. To myslím aj v bežnom živote. A hovorím, že celé telo mi výborne pracuje, že super, ale že keby som zacítil nejakú bolesť, že to by som bral ako signál, že aha, stačí ti. No a tak tu nejakú, 20 minút pod vrcholom som zacítil, som nejak zle došlapol trochu, ani to nebolo, že zle, nejak inak možno. A takú tupú bolesť som zacítil v kolene. Nie veľkú, ale ako zacítil som. A tam mi tam pretrvávala ďalších pár krokov a pozerám, že fúha, že
toto není sranda, že keď si mám predstaviť, že teraz by som sa otočil a ísť dole, tak to neviem, ako by som celé zvládol, že ja musím ísť dolu. Lenže datka bola niekde 30 metrov predo mnou, ostatní ľudia tiež boli mnohí takto predo mnou a teraz čo im zakričím, že čaute, alebo že v tom nejakom vetre tam už trochu aj fúkalo. Pozerám, že kurník šopa, že čo mám teraz robiť. No a za 5 minút začali padať krúpy. Také malé, akože bol som bosý, trošku to aj studilo na tej zemi. No a tak som sa len oprel o skalu, tak dal som si prší plášť a vybral som jedlo prvé, bolo tak možno 2 hodiny po obede, možno trochu viac. Tak som ho zjedol, tie krúpy prešli a mne prišiel taký obrovský silný vnem, že ideš ďalej a vyjdeš tam, aj keby čo bolo. Udiali sa nejaké krásne veci, aj veľký priateľ obrovský, má také medicínske centrum. Míško tam bol a hovorí, že bol tak vyššie hore, že ho tam nejak zelektrizovalo, proste, že že ide dole, proste, že hotovo. No vyzeralo to veľmi zvláštne zaujímavo, len ten môj vnem, že ideš, bol tak silný. Bol s nami aj Igor Jurečka, ak ho poznáte, veľmi často chodí natáčať mnohé krásne akcie. A keď bol s nami pred tými 5 rokmi, tak vlastne asi po hodine sa sadol, proste celý bol úplne hotový, že toho nevidie a vrátil sa dole. A som sa tak obrovsky tešil, že prišiel, že tam ide s nami. A nakoniec sme teda na ten vrchol vystúpili. Keď sme sa držali za plecia a spievali sme hymnu, také blesky udreli za mnou. Oni boli v vzdialenosti nejakých 8 sekúnd, čo je tak 2,5 kilometra. Čiže neboli také bezprostredné, ale teda boli silné, bolo vidieť. Dátka úplne proste urobila obrovské oči a ono, viete, keď spievate hymnu Nad Tatrou sa blízka a stojíte na krýváni a za vami šľahajú takéto blesky, je to čosi zvláštne. Vedeli sme, že nemôžeme tam zostať, dlho boli už 4 hodiny po obede. Akurát v Prahe začínala veľmi silná skupinová duchovná praxka, ktorej sme sa pripojili. Umiestnili sme tam tie mince Matky Slávy a v tej našej hymne sa spieva Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ako to Slovensko naše dosiaľ to dospalo. Že to bola taká obrovsky silná symbolika, akú som ešte v živote nezažil. Ten zostup dole. Zakrátko sa vyčasilo. Zostalo tak pokojné nebo, že ani, ako sa hovorí, lístok na strome sa nepohol. Tak predstavte si tú pobúrkovú tatranskú prírodu, že datka zostupovala asi 100 metrov predo mnou, plus minus niekedy aj 200, niekedy bosý som tam zošľapával po tých mokrých špicatých kameňoch a s bolesťou akoby v každom kroku, proste, že mantroval som si celú cestu a akoby rozjímal. Možno to bola nejaká kontemplácia, alebo seba dotazovanie, alebo viacero výrazov na také čosi podobné. Naskakovali mi obrovsky silné, krásne, hodnotné myšlienky. Pocity, postoje voči jednotlivým ľuďom, situáciám a tak ďalej a tak ďalej. Dole na Štrbské pleso sme sa, úplne sami sme tam vlastne boli s datkou. Všetci, boli sme poslední, ktorí sme zostupovali z toho krýváňa. A na Štrbské pleso sme prišli okolo 9. Úplne rozbití a dneska sme veľmi silno rozbití. A teraz teda v tej podstate toho videa. Že, no. A v dnešných takých komentároch a všeličom, lebo tak horská služba urobila nejaký príspevok o tom, jak zachraňovali tú ženu a niečo. Keby som bol veliteľ záchrannej horskej služby, v živote nedovolím pracovníkom, členom horskej služby, aby išli zachraňovať niekoho tak, že by ohrozili seba. V živote. To je každého jedného človeka vec, že sa niekam trepe, že ohrozuje svoje zdravie, svoj život, je to jeho vlastná zodpovednosť. Jedna pani napísala, že proste, že to je obrovská nezodpovednosť, že tých ľudí takto ťahám v takom počasí niekde. V živote som nikoho nikam neťahal. Keď je nejaké podujatie, tak sa spropaguje. Aj na každom. Nikoho som nemotivoval, aby tam prišiel. Neprehováral, že tam musí byť, alebo bez neho by to bolo neviem aké.
a skôr tých ľudí otáčam naspäť. Keď pani v prvej hodine povie, že už má dosť, jej objímem ju, poďakujem, poprajem krásny zvyšok dňa a proste akože ideme ďalej. Žiadne poď to zvládneš, ešte to skús, daj to. Proste, že každý si je strojcom svojho šťastia, každý je zodpovedný za svoje činy a ich dôsledky. A to je jedna z hlavných podstat aj takýchto situácií. Takže ľudia sa otáčali v rôznych fázach. Hore vyšlo možno taká menšia polovica ľudí z tých, čo sme boli. Veľa ich bolo už tak tesne pod vrcholom, ale každý si vyhodnotil svoju mieru čohosi, čo proste mal a to je jeho. Čiže nikdy sa necítim, alebo keby sa tam aj z našich ľudí niekomu niečo stalo, nie som absolútne zodpovedný za to, čo sa stalo. Je to každého rozhodnutie, každý si môže pozrieť tie predpovede, každý vie, do čoho ide. Výstup na Kriváň nie je vôbec jednoduchý. Celú cestu nie je žiadna občerstvovacia stanica a nie je tam ani moc možností nabrať si vodu niekde. Čiže bolo zatiahnuté, pršalo občas. Na nás nie tak moc, ako sme išli tak krásne v takom nejakom takej ochrane čohosi. A napriek tomu ľuďom dochádzala voda. Predstavte si, keby svietilo slnko, silné slnko, tak by polovica ľudí trpela vážnou dehydratáciou, čo neviem ani, ako by to potom celé dopadlo. Čiže tie hory sú krásne, sú veľmi ozdravujúce, ale zároveň sú aj tvrdé, ťažké, nebezpečné. To každého vec, keď sa preto na bradlo príde 150 ľudí, kde vystúpia z auta, prejdú 300 metrov a sú na bradle, a na Kriváň príde 40 ľudí, alebo 39, alebo 36, lebo to si vyžaduje čosi. No, a teraz k tým vnemom, že mnoho ľudí nás stále nabáda, že ako treba protestovať, kedy budú nejaké protesty, kedy pôjdeme niečo, treba revolúciu, treba to tu celé zmeniť, zrušiť. No a to je ten vnem, že Datka, keď počas obdobia korony dostala také vysoké horúčky, tak to mala skoro 2 týždne, už im 11 dní, 40 teploty. A jeden Norbert Sinčák, veľmi uvedomelý, múdry človek, mi na to hovorí, že v určitých fázach organizmus dokáže zblbnúť tak, že on prvotne bojuje proti vnútorne nejakému bacilu, nejakej baktérii, nejakému vírusu, proste nejakému vonkajšiemu zásahu. Ale potom už to je vyriešené, ale on už proste naskočil na taký obrovský ozdravný proces, že ho to až zabije. Že vtedy je potrebné do toho zasiahnuť. Včera mi to Miško vysvetloval tiež doktor, že vlastne sú určité baktérie, ktoré vyvolávajú vlastne prehánky, vnútorné akože proste hnačku, ale zároveň aj zvracanie. Silné, extrémne silné zvracanie. A že človek čokoľvek užije lyžičku niečoho na ukludnenie, tak to človek vyvráti. Že vlastne vtedy treba ísť do nemocnice, človek dostane jednu infúziu, také nejaké minerály, čosi a proste ten efekt toho zvracania proste akože prestane a dá sa fungovať ďalej. Že za 3 dní by to možno prešlo samé. No a niečo také mám pocit, že sa stalo aj v našej spoločnosti so systémom. Že tak, ako je nastavený, ako funguje, aj ten politický, že sú nejaké voľby, že si niekoho zvolíme, on v tej predvolebnej kampani poukazuje na niečo, čo je tu zlé, čo by chcel zlepšiť, vylepšiť a tak. A môže to byť aj úprimné. Samozrejme, v poslednom čase, ako keby to už aj nebolo, ale môže. Ale obrovský príklad teraz nájdete v Čechách, kde konkrétne tie veterné elektrárne bola vláda toho pána Fialu a presadzovala nejaký zámer tých veterných elektrární a tí politici, myslím, že motoristé, si postavili jednu z výrazných kampaní v osobe toho Filipa Tureka na tom, že vlastne ten Green Deal to proste neexistuje, to je proste, to oni zrušia proste to ani za svet a stal sa významným politikom v tej oblasti a už zmenil tú retoriku, že vlastne občania mali byť tisíce tých vrtúl a budú tu len nejaké drobné stovečky a každú tú jednu akceleračnú zónu budeme veľmi citlivo posudzovať, nebojte sa, to sa proste spraví. Takže je to dôkaz toho, pre mňa úplne jednoznačný,
že nech si zvolíme kohokoľvek v tomto systéme. Nám to absolútne nezaručuje, že tú situáciu vylepší. Je český energetický expert Hynek Beran, ktorý hovorí o tom, že vlastne pomenúva to, že to je tá veterná mafia, ktorá klame prostredníctvom politikov, to hovorí on teda, že vlastne ani ten Brusel, tá Európska únia nikdy nechceli, aby tie vrtule boli dokonca aj na toho smernica Európskej únie, aby boli na úrodných poliach. Že to má fungovať tam, kde boli nejaké doly, nejaké lomy, nejaké povrchové bane, kde sa prestala tá ťažba, tak na to územie, aby sa to nemuselo zdĺhavo roky vybavovať, že tam to územie je vlastne akoby mŕtve, proste nerastú tam rastliny, nežijú tam ľudia, proste je to bývalá povrchová baňa na kilometroch štvorcových. Tak tam sa dá prednostne zrýchlene v skrátenom procese postaviť elektrárne, lebo je to predschválené a tam môžu fungovať tie vrtule. Takže v prípade, že ak máte v krajine, teraz to poviem, že som tá Európska únia a teraz tu sú tie krajiny, tí členovia, v prípade, že ak máte v krajine takéto plochy, tak tu sú vyčlenené peniaze, nejaké miliardy a môžete teda v tomto smere sa rozvieť. Zároveň tá Európska únia hovorí, ako pracujte na tom, aby ste zvýšili podiel obnoviteľných zdrojov. Proste je to ekologické, znižíme tým uhlíkovú stopu a podobne takto. No a oni tí baróni, tí oligarchovia, tí politici sa toho chytia, že vidia tam možnosť peňazí a v tej našej ľudskej mysli zblbnú a idú z toho spraviť miliardový biznis v každej krajine, lebo sú na to peniaze, lebo sa vyčlenili na to zdroje. Treba ich minúť, treba ich vyčerpať. Potom robia kampani, že prídeme o 0,5 miliardy, prídeme o miliardu, prídeme o 2 miliardy, keď to nevyčerpáme. No a potom sa dejú veci. No lenže, ako toto zmeniť? No a to je jedna z podstat tej krivanskej výzvy, že vlastne my, keď sa začneme spájať v tom odpore, tej nenávisti, tak vlastne celá tá podstata toho nášho konania má zlý základ. Ako keby veľký mrakodrap mal stať na papierovom základe, alebo dokonca nejakom takom, čo teraz sa javí ako dobrý, ale neviem to teraz tak presne vyjadriť, proste akože to je niečo toxické. Možno viete z našej knihy Cesta k prameniu, ako prirovnávam atóm so svojím jadrom, so svojimi elektrónmi, ktoré okolo obiehajú, podobnú štruktúru, samozrejme dosť rozlišnú, ale ako v princípe podobnú má bunka, že má nejaké jadro a má tam potom nejaké tie bunkové štruktúry. Podobnú štruktúru má človek, že má nejaké jadro a má tam potom nejaké orgány a nejaké obehové sústavy a podobne. Podobnú štruktúru má matka Zem, podobná štruktúra je slnečná sústava, nejaké jadro, slnko, nejaké planéty, ktoré ako elektróny obiehajú okolo. Podobnú štruktúru má galaxia, podobnú má vesmír, že sú to rádovo veľmi podobné, možno skoro až rovnaké štruktúry z určitých ohľadov, len rádovo vo väčšom, extrémne väčšom znásobení. Takže je to presne čosi také, ako keď ten človek dostane treba tú rakovinu, ak sa má vyliečiť. Potrebuje to prijať, potrebuje sa dostať, potrebuje zmeniť svoje toky myšlienok, svoje napätia, svoju činnosť, svoju životosprávu, spôsob života, hodnoty. To musí zmeniť. Ani tomu nie je napísané, že to pomôže. Že takto to zvládne. Možno je to jeho osud. Možno tá choroba ho prišla proste ukončiť. Skončí svoje pôsobenie v tomto živote na pozemskej púti a bude to pokračovať ďalším iným spôsobom. Ale nepočul som o nikom, kto by sa vyliečil na základe odporu, na základe hnevu, na základe väčšej nenávisti voči niekomu, že ten doktor ho zle lieči, ten systém je zlý, nevie mu pomôcť, nevie ho zachrániť. A neviem, či takéto niečo existuje, ale teda počul som a stretol veľa ľudí, ktorí sa vyliečili práve tými spôsobmi, ktorý som povedal predtým. A to isté platí o našej spoločnosti. Takže veľakrát aj v oblasti tých veterných aktivistov hovorím o tom, že my potrebujeme presunúť to pole pôsobenia, nielen pripomienkovať nedostatky a hľadať právne nejaké pochybenia, ktoré urobili a porušenia zákonov teda a takéto ďalšie veci. My potrebujeme, a teraz to neplatí len za vrtule, platí to za celú komplet oblasť
života človeka. Potrebujeme tú oblasť preniesť do tvorivého pola, kde tvoríme postupné prebúdzanie, uvedomenie človeka, tvoríme spoluprácu na základe vznešených podstát, základov, prijatia, spolupráce, lásky, podpory, citu, prirodzenosti, proste týchto kvalít. To je skutočná postava, ktorá niečo môže natrvalo zmeniť a zachrániť. To, že niektorý štát v minulosti napadla nejaká iná krajina, to je tá rakovina. Áno, tam tie bunky toho štátu, tí občania sa spojili, vytvorili nejakú silu a v prípade, že tá sila bola väčšia a vykonalo sa tam kdesi čosi na tom pozadí, tak mali možnosť toho nepriateľa poraziť alebo boli porazení. Proste ako to by bolo na pol dňa rozoberania tohto celého, ako to funguje a nefunguje. Takže aj tá fyzická rovina má svoj zmysel, lenže tak, ako je zblbnutý systém na celom svete teraz, nám hrozí totálna vojna. A v tej vojne, hovorím, to nie je vojna západu proti východu, alebo všetci proti Rusku, alebo Čína s Ruskom proti všetkým, alebo ja neviem, čokoľvek si tam môžeme dať. To by bol konflikt, kde by bojoval brat proti bratovi, otec so synom, sused so susedom za, neviem, náboženskú príslušnosť, za politickú príslušnosť, za to, že niekto má rád Rusko, alebo má rád Ameriku, alebo je za očkovanie, alebo je proti očkovaniu, že jedni proti druhým, alebo je za vrtule proti vrtulám, alebo to je vegetarián, alebo mäsožravec, alebo kresťan, alebo moslim, alebo prisťahovalec, utečenec, migrant, alebo nemigrant. A úplne, no tých príkladov toho proste sme rozdeľovaní veľmi silno na toľkých úrovniach bytia, že to sa nedá povedať, že všetci, ktorí sú za v úvodzovkách Rusko, sú proti očkovaniu, sú proti vrtulám, sú tie množiny majú prieniky. Sú niektorí ľudia, možno aj veľa, väčšina ľudí niekde v nejakom, že tie pohľady sú takéto a tie nejaké sú iné, ale sú tam napríklad proti vrtuliam všeobecne 90% ľudí. Ale zoberme si, koľko je teda z nich kresťanov, koľko je z nich vegetariánov, koľko je z nich takých, onakých, takí, ktorí chcú nejaký technologický pokrok a takí, ktorí si hovoria, že to nie je zdravé, aby sme prinášali technologický pokrok, ktorý nás ničí. Neviem, či ste počuli o podstate že dátové centra. Údajne budú potrebovať obrovské množstvo energie, že jedno dátové centrum spotrebuje toľko elektriny, koľko 200-tisícové mesto. A to dátové centrum potrebuje obrovské množstvo studenej vody na chladenie svojich procesorov, tej teploty, ktorá tam vzniká, spotrebuje obrovské množstvo energie a zároveň to zase nejakým spôsobom produkuje nejaký infrazvuk, nejako to bzúči. V USA sú už desiatky takýchto dátových centier a hovoria, teda nevenujem sa tomu, neviem to teraz presne exaktne dokázať podložiť, niečo pre to urobiť, že to vydáva taký infrazvuk, že znovu tie problémy a zase klesanie ceny nehnuteľností a zdravotné problémy a ďalšie takéto veci, že už mi to niekedy samému prípada, že ako keby teda všetko nové tu bolo vlastne nejaké zaťažujúce zlé, že proste, či sme normálni. Ale otázka teraz znie, tá prvotná, na čo sú nám tie dátové centra? Čo chceme ešte viac technologicky zdokonalovať na úkor našich životov, nášho zdravia? Keby tieto prínosy boli, že to vylepší prírodu v okolí, že keď prišli počítače, mali ľuďom uľahčiť život. Moja mama ešte na škole ako tajomnička ťukala do takej mašiny, to mechanickej, všetky čísla a to tam normálne šrotovalo tie čísla, potom na takom štítku vyšli nejaké výsledky. Všetko sa muselo písať na stroji. Keď človek spravil chybu, musel zobrať takú pásku bielu, preklepnúť to tam, no teda najskôr to akože vybieliť a potom preklepnúť správnym úderom a keď sa pomýlil 2-3 krát, tak prepisoval celú stranu. Takže keď prišiel počítač, tak nebolo treba už všetko ručne niekde vytláčať a klepať na stroji a všeličo. Dal sa text kopírovať, dal sa preniesť niekam, dal sa proste, kedysi sa dávali kopírovacie papiere, aby to vyšlo v 2-3 kópiách vlastne, akože teraz to vytlačíme 1000-krát, keď treba. Že to je fantastická pomoc. A
Všetko sme posielali listom, bolo treba vytlačiť, zabaliť, ísť na poštu, zaplatiť známku, odniesť, dneska to pošleme mailom. A nemusíme posielať 300 listov, dneska dáme tie adresy do kópie a pošleme to proste pár klikmi. A otázka znie, kde je ten ušetrený čas? A to je so všetkým. Kedysi nebolo toľko aut. Ľudia museli pešo na zastávku autobusu, autobusom na stanicu železničnú, potom vlakom niekam a potom zase kdesi. Dneska skočíme do auta a sme tam proste o polovicu, za polovicu kratšiu dobu. Kde je ten ušetrený čas? Že kam sa ženieme v tej technologickej zdokonalovaní proste? Keby teda to technologické zdokonalovanie bolo zdravé a bolo skutočne prínosné, že zrazu robíme menej, kedysi ľudia končili prácu normálne, že o 3:30 v robote a mali čas. V piatok, keď išli z roboty, tak mali voľný víkend. Dneska je každý na telefóne, na maili, na WhatsAppe, na čomkoľvek, proste dostihnutelný kedykoľvek, pracovne zaťažený kedykoľvek, že my sme dneska niekoľkonásobne viac preťažení oproti minulosti a pritom technologicky máme niekoľkonásobne lepšie výmoženosti, kedy si neboli hypermarkety. To stála pokladnička, mám takú obrovskú pokladňu a tam všetko ťukala do toho a potom to tam vysypalo nejaký výsledok. Lenže dneska nás nežije viacej ako pred 50 rokmi. Na Slovensku, v Čechách. Alebo 40 rokmi. Kam sa tak ženieme? Za čím? Na čo? A to ja nie som proti pokroku. Ale robme ten pokrok vedomo, robme ten pokrok v súlade s možnosťami a vnímajme tie možné dôsledky, skutočné možné dôsledky na človeka. V stredu, teraz 24. je verejné prerokovanie v Bratislave tých zámerov, tých akceleračných zón a máme štúdiu Bank of America, kde sa hovorí, že pri 10-metrovom vetre za sekundu je účinnosť vrtule 100%, pri 8 metrov za sekundu je 51% a pri 5-metrovom vetre za sekundu je 13%. Idem sa tam opýtať, že keď na Slovensku je priemerná veternosť 5 až 8 metrov za sekundu a okresy ako Dunajská Streda, kde sú naplánované akceleračné zóny, Košice, kde sú naplánované 2 akceleračné zóny, hlásia totálne preťaženie siete dneska bez tých vrtúl, kam chcú prečo, alebo aký je zmysel inštalovania tých akceleračných zón v týchto lokalitách, keď je tam tá sieť preťažená a aká je potom návratnosť tej investície, keď tá vrtula pôjde na 13%, a to pozor, rok má 8760 hodín, u nás je tá veternosť, že 2000 hodín v roku. Čiže len 2000 hodín v roku, len slabú štvrtinu sa tá vrtula dokáže krútiť a z toho ide na 13% výkon v priemere. A to ešte musí byť vypínaná, lebo je sieť preťažená zo solárnych elektrární, takže pôjde na 5% výkon kapacitný toho, čo by mohla poskytovať niekde. V Nemecku majú raz takú veľkú veternosť, nie 2000 hodín, ale 4000 hodín. A krachujú tam tie veterné elektrárne. A toto nie je, že nejaký odborník z Facebooku, toto sú reálne čísla. Bank of America, SAPI, Kongres 2026 o preťažení tých lokalít na Slovensku energeticky. Takže týchto nie že nezodpovedaných otázok, týchto klamstiev, týchto lží je v tom celom tak moc, že s tým treba niečo robiť. Lenže ľudí, verejnosť to nejako nezapája do tej aktivity, do tej činnosti. Som zvedavý, koľko ľudí tam príde, že vlastne to sa sám za seba pýtam, pre koho to vlastne robíme. Potom je nejaké verejné prerokovanie, alebo teda petícia sa prerokovala v dedinke Vyčapy Opatovce, boli sme tam teraz minulú stredu. Je tam nejaká maličká pani zo SME, tá má nervy na starostu, má nervy na právničku, má nervy na poslancov. Tí poslanci to prišli vlastne stopnúť ten projekt, má nervy na mňa, pritom je proti veterným elektrárňam a potom vydá článok, kde vlastne píše, ako si s tým ľudia poradili aj bez nejakých aktivistov, ktorí tam čosi, neviem čože. Nejdem sa ďalej venovať ako tomuto. Človek pozerá na to, aká obrovská frustrácia musí byť v tom človeku, že je takýto v podstate
zlý na všetkých okolo. Takýto človek, keď sa spojí s niekým ďalším, tiež takto podobne nastaveným, čo z toho vzniká? Že projekt tých 15-minútových miest, to nie je, že teraz všetkým ľuďom túto na vidieku ponúkneme bývanie v meste, však tí ľudia by sa do tých miest nezmestili teraz. Keby sme všetci išli teda bývať do tých 15 minút, dobre, dostaneme tam svoje bytíky, budeme mať všetko dosahu 15 minút, aby sme nikam necestovali toľko, aby sme šetrili energiu, prácu, zábavu, relax, prírodu, proste akože perfektná myšlienka, v úvodzovkách obrovsky veľa, že za tým sú ešte zase ďalšie a ďalšie a ďalšie určité pohnútky, podstaty, prečo to chcú takto. A no, týchto je obrovsky veľa. Keď sme pri tom pamätníku, tam sme čítali vyhlásenie, pamätník SMP, tak tam poprosil som jednu veľmi uvedomelú ženu, aby nám pomohla s takým prejavom tej krivanskej výzvy. Sa definuje ako most medzi svetmi. Možno to bude znieť pre niekoho teraz málo pochopiteľne, alebo tak nejako zvláštne divne. Pre mňa každý kameň, každý strom, každá lúka, les, čokoľvek má svoju, to je bytosť, má svojho ducha. Nehovoria tu už o takej hore, ako je Kriváň. V mnohých kultúrach sú hory považované všetky za posvetné. To je bytosť, ktorú tam príroda vytvorila, aby tam v údokách strážila ten priestor. No a tak nám poslala taký text z toho, niekto povie channelingu, alebo z toho spojenia. A boli to slová, že sila národa vstupuje do svojej najväčšej sily vtedy, keď sa ľudia nespájajú cez vonkajší odpor, teda odpor k vonkajšiemu nepriateľovi. Ten sa objavuje vždy vtedy, ak je národ v neharmónii. Keď človek poruší spôsob životosprávy, že ochorie, tak národ porušil, civilizácia porušila nejaké princípy a ochorela. Že presne ako sa objavuje choroba, ak človek nežije správnym spôsobom života, skutočná sila národa sa prejavuje cez spojenie, ktoré vzniká vnútorným prebudením ku svojej vlastnej podstate. To, že ľudia, ktorí si toto uvedomujú, ich je v spoločnosti percentuálne veľmi málo a majú to veľmi ťažké, keď sa takto uvedomia, keď sa takto rozvinú, aby to dokázali zvládať túto, aby to proste majú potrebu s tým potom niečo urobiť, sú to určité fázy. Až príde človek k tomu pochopeniu, že možno sa s tým zatiaľ nedá nič robiť, že na to treba nejaký väčší zásah, nejakú náročnosť priestoru, ktorá ľudí k tomuto povedie prirodzene. Aj keď, čo sú určite takéto channelingy z Atlantídy, tam sa borili presne s týmto istým problémom. Až teda došlo k nejakej kataklizme. A potom už býva zväčša neskoro. Nech je tento výstup oslavou života, oslavou pevnosti, ako sme my všetci prepojení so samotným stredom tejto zeme. No a také pekne, to sme čítali pri tom pamätníku, potom sme mali zhore na Kriváň a tam sme mali pripravený určitý program, taký obrad, krivánsku výzvu, vyhlásenie suverenity. Ja ho teraz prečítam tu, čím to budem považovať za dokonané. Krivánska výzva, vyhlásenie suverenity. My, synovia a dcéry tejto zeme, spojení na vrchole prastarého Kriváňa, v prítomnosti jeho večného strážcu a v plnom vedomí svojej tvorivej sily vyhlasujeme. Poprvé, návrat k živej pôvodnosti. Vedomo odkladáme všetky ilúzie a staré vzorce, ktoré nás doteraz držali v tieni a pasivite. Na tomto mieste premieňame každú osobnú slabosť na čistú silu a odhodlanie. Vraciame sa k posvetnej úcte, ku vzduchu, ohňu, vodám, horám a matke zemi, ktorá nám dáva život. Po druhé, upevnenie vnútornej slobody. Zavezujeme sa žiť a konať v úplnej pravde a integrite so svojím vnútrajškom. Naša sloboda nie je darom zvonka, je to naša podstata. Od tohto momentu strážime čistotu svojho vedomia, svojej zeme a svojho domova s neoblomnosťou tohto štítu. Po tretie, sila jednotného stredu. Preberáme plnú zodpovednosť za smerovanie našich životov a našej krajiny. Sme živými bunkami tohto územia. Spájame sa v tichom, ale neporaziteľnom spoločenstve tých, ktorí tvoria svetlo a chránia život v jeho najvyššej čistote.
pred tvárou hôr v súlade so zdrojom a vo vlastnom ja som. Takto stojíme, takto konáme, toto žijeme. Každý už si tieto slova vyloží vlastným spôsobom. Ono ľahko sa niečo prečíta. Ľahko sa niečo povie do vetra, že sa zbavujeme svojich slabostí, konáme vo svojom strede, zbavujeme sa starých vzorcov. Toto sú vety, ktoré často znejú niekde na nejakých obradoch, nejakých prehláseniach, nejakých vystúpení zo svojho terajšieho stavu, kruhu, proste takéto činnosti. Pokiaľ za tým nepríde konkrétna činnosť, konkrétna zmena vnútorná, tak sú to len slova do vetra. Že ak chcete, môžem tú krivánsku výzvu sem pod video uverejniť do komentárov. Poprosím vás aj o nejakú spätnú väzbu. Človek niekedy pozerá na tie videjka, prídu mi v nemi pocity, že toto vypovedz, toto možno niekomu pomôže, poradí mu to, čosi kdesi. Aj keď v poslednom čase zažívame toľko akoby hejtov, toľko útokov z najrozličnejších oblastí najrozličnejším spôsobom. Keď zvieratku veľké tu behá. A čo je teda zvláštne, že ono vlastne ten narratív toho akoby mainstreamu, ktorý s tým bojuje, že je stále tak manipulatívne silný, že máme priateľa veľkého, ktorý minule niekde vznikla nejaká debata o vrtulách a on teda ma tam nejako spomenul a tí ľudia, no ale jemu za to platia. A on sa obrátil, že k tomu za to platí. Že však si pozrite, má transparentný účet na tej stránke zapravdu.sk, kde ľudia posielajú peniaze. Je tam vidieť každý výdaj. K tomu za to platí. Pre mňa ten včerajší výstup bol veľmi symbolický. Začínali sme ho také ľahkosti, za slnečného počasia, tam pri Štrbskom plese. Išli sme, bol taký obradík pekný, proste. Potom začalo stúpanie trochu neskôr. Lesom, kosodrevinou, stále pekne, potom prišli tie mraky, potom prišli tie blesky, búrka, niekde pršalo, na nás len také mrholenie a stále sa to stupňovalo a pred tým vrcholom toho krivánu, tej skupinky, čo sme išli my, tým sa to roztrhalo, to mal každý a trošku inak. Jednu skupinu ľudí sme stretli, tí boli vydesení, že tam zabilo nejakého Poliaka, že proste nikoho tam nezabilo, ale to bolo už nejakého Poliaka. Ale utekali, že utekajte. A boli sme fakt v takom priestore, že nad nami bolo pekne. Bolo vidieť búrku z jednej strany, búrku z druhej strany, búrku z tretej strany a nad nami bolo pekne, takmer bez vetrie, úplne krásne. A oni utekajte dole, lebo proste úplne boli vydesení a utekali rovno do tej najväčšej búrky. Že týchto muselo tak očistiť, že až moc. A my sme ďalej pokračovali v úplne nejakom príjemnom prostredí. Pred tým vrcholom už prišli ťažkosti, teda aj pre mňa veľké, aj pochybnosti. Datka v jednom momente vyhlásila, že ona ide dole. Ja úplne v sekunde, jasné láska. Prepáč, teda už som bol, neviem, 10 minút pod vrcholom, 5 možno iba proste, akože úplne, že ona už, o minútu už kráčala za nami, ale sama sa rozhodla, som ešte, tu pred tebou sú traje ľudia, práve idú dolu, pridaj sa k ním a proste ja ťa potom dobehnem. Že každý to mal za seba a pre mňa ten moment cez to krupobytie proste, ktoré prišlo potom, že ideš hore, aj keby proste čo bol úplný prejav ako v tom živote. Že čím bližšie sme k prekonaniu prekážky, čím bližšie sme k dosiahnutiu toho pomyselného cieľa, ktorý nemusí byť cieľom, ale teda môže, tým sa ten odpor, tie pohlná pod nohy stupňujú. Že mám 108 chutí normálne s tým celým seknúť, že proste teraz bude to verejné prerokovanie a tam je kapacita miest 350 miest, teda v tej sále, kde celé Slovensko tam má prerokovávať 8 akceleračných zón. To sú, v každej zóne sú desiatky tých vrtúl. Pričom ten prvotný projekt, ktorý ma zapol do tohoto v našej dedine, ten tam nebude. Tá akceleračná zóna pri našej dedine, obrovská, tá tam tiež nebude. To môže vyzerať, aký by som si to niekde dohodol.
Pritom v živote som nemal jednu písomnú komunikáciu, jeden telefonát, jedno stretnutie s nikým, s investorov, politikov, kohokoľvek, s ktorými som sa dohadoval, že viete čo, túto nám to nedajte a dajte to niekde inde, alebo proste akože za akých podmienok by ste to tuto zrušili, alebo čo proste akože nič. Ani slamku som nepreložil navyše pre náš projekt, naše územie, okolie, tam, kde žijeme, bývame, oproti nejakým iným. Každú tú činnosť. A teda to je vlastne ten veľký odkaz teda tohto videa. A pardon, toto by som úplne zabudol a to je teraz to fakt obrovsky dôležité. Boli sme s Datkou na Slavici pred týždňom, Slnko v srdci, tam bola krásna akcia a mal som prednášku o sebestačnosti a alternatívnych menách. A presne na toto apelujem. Musíme vykonávať kroky k tvoreniu. K tvoreniu, ktorého podstata vychádza z lásky. Vychádza zo vznešených kvalít. A vyzval som tam prítomných ľudí, to vyzývam aj vás, a to, keď dáte sem do komentárov, to bude sila. Kto z vás vie niečo vyrobiť? Len tak, že nemáte elektriku, a môžete mať aj elektriku v tejto dobe. Nemáte niečo a teraz, že proste ocitli sme sa zrazu bez teda, že elektriky alebo čoho a teraz čo viete vyrobiť? Tu okolo mňa je toľko jedla teraz, že to by sme nezjedli, keby nás tu bolo 300. Koľko kvietkov, púčikov, orechov, lesných jahôd, kvetov ďateliny, rôznych ďatelín, proste ako takto úplne výhonkov, proste akože ešte stále vlastne takých ako čerstvých stromov, čerstvých výhonkov, teda vetvičiek, rôznych, až po ihličnaté stromy, tie čerstvé výhonky, kvety černíc a to priebežne potom dozrieva vlastne ako takto. Teraz nám doma dozrievajú moruše, vo veľkom za chvíľu pôjdu figy, taký figa nie je úplne náš strom, ale teda už sa mu to dobre darí. A takže to máme jedno za druhým, takmer celý rok, proste tu je toľko zadarmo, to nehovoriac o púpave, žihlave a bylinkách, ktoré proste majú neskutočnú hodnotu výživovú, aj energetickú a všelijakú. A kto z nás toto pozná, kto z nás vie toto zadarmo používať, konzumovať, my toto hodíme na bok, že to je proste nič a ideme do práce, zarobíme peniaze, aby sme ich potom mohli v supermarkete premeniť za potraviny, ktoré nám chutia viac, ktoré sú chemizované, modifikované, všelijako geneticky a neviem čo, a potom proste, ale to tak lepšie chutí. Preto je to len sila zvyku. A kto z nás vie vyrobiť píšťalku, alebo mydlo, alebo nožík? Kto z nás vie niečo utkať, nejaké plátno, niečo ušiť? Kto z nás vie vyrobiť drevené uhlie? Alebo sa starať o včely? Alebo úplne, že kto z nás vie permakultúrne pestovať. Takže nepotrebuje chemikálie, nepotrebuje nejakú extra závlahu, lebo sú na to spôsoby, ako to ide. Kto z nás vie vyrobiť jazierko bez fólie? Kto vie postaviť dom? Kto vie v ňom vyrobiť kúrenie? Či už prirodzené, alebo nejaké také trošku akože moderné. Že čo my vlastne vieme? Kto vie urobiť lano? To sa dá zo žihlavových stoniek neskutočne. Nehovoriac o lanových, konopných a všelijakých iných. Kto vie získať priadzu z toho konope, z toho lanu, z tej žihlavy, z toho čohosi. Ako sa to močí, ako sa to rozpracúva tá stonka, ako sa to z toho akoby vyčesáva. Čo my vieme? A to bez toho, aby som strašil. To osobne, teda z tých moderných činností, baví ma obrovská práca s drevom, stavať krovy, domčeky, aj tento domček za nami. Sme si tu stlkli, teraz si robíme s Datkou taký vlastný. Baví ma práca s kameňom, koľko rôznych schodov, okrúhlych a všelijakých takých som porobil. Viem doma urobiť kúrenie, kanalizáciu, vodu, elektriku, kachličky, obklady, postaviť stenu. Ste úplne, že komu čo bráni, aby sa toto naučil. Boli sme na kurze výroby lukov, píšťal, prežitia v prírode, byliniek, prirodzeného varenia. Boli sme na kováckom kurze so synom. Vyzývam každého z vás,
Zoberte si oblasť života, ktorá vás baví. Ťažko sa to robí v preťažení, že človek je preťažený z roboty, dojde domov, zapne telku, naje sa, padne na gauč. To sa ťažko robí. Ale keď z tohto vystúpite, začnete chodiť trošku bosí po zemi. Ráno, na chvíľku. Začnete trošku byť v prírodnej vode, sa tak okúpať len tak občas. Proste ísť si, zaplávať, namočiť sa tam celý, proste ponoriť sa celý pod vodu. Začnete jesť trošku zdravšie potraviny, trochu sa hýbať, trochu sa zaoberať nejakými zmysluplnejšími vecami, tak zrazu sa vo vás prebudí, začnete kultivovať možno vzťah s dušou, s duchom, s Bohom. Každý svojím spôsobom, svojou cestou sa v človeku prejaví tvorivosť. Je to prirodzený prejav toho, že tá duša sa začína rozvíjať. Budete chcieť vedieť hrať na gitare, na klavíri, na harmóniu, na bubne, na píšťale proste. Budete chcieť spievať od radosti, proste žiť, vykričať to von, tú lásku, to prepätie tej lásky, tej radosti, tej pohody, toho celého. Tomuto sa potrebujeme venovať, hlavne. A to nejde o tom len rozprávať, len o tom vedieť, to treba začať robiť. Fyzicky, normálne robiť. Vyčlením si na to 15 minút denne, vyčlením si na to hodinu denne, vyčlením si na to 4 hodiny denne a sa to stane mojou podstatou. To je viac ako sa najesť. To je viac ako sa osprchovať večer alebo ráno. To je viac ako ísť do práce. Takáto podstata. Na základe nej funguje vôbec náš život ešte túto. Ako fyzikálne. Znie to možno streštené, čo to je za blbosť, gravitácia, to je prirodzene, proste elektrický prúd plynie prirodzene, proste voda tu je úplne všade, alebo čokoľvek. No toto vôbec nie je prirodzené. To funguje na základe vyrovnania určitých energetických polí. Keby ste čítali také rôzne knihy, kde sa popisuje o tom, ako to my krivíme, ako to znerovnovážňujeme a čo tým dochádza, ako to prestávajú fungovať nejaké procesy. A to sa na Zemi udialo už veľakrát. A kam to celé speje? Kam to doteraz vždy spelo? K nejakej kataklizme? Ak má prísť, tak príde. Ak sa nezmeníme, tak príde. Či už osobná, alebo národná, alebo celocivilizačná, alebo celovesmírna. To už ako není v nejakom mojom rozsahu. Asi som povedal všetko dôležité, čo som chcel. Ale teda ten veľký paradox, že tým odbojom, pokiaľ plynie z toho, a človek povie, ja nekonám zo strachu, to ja som úplne v pohode. Ale cítite v ňom ten odpor, ten hnev. No a teda to, že tie tlaky na nás sa čoraz zvyšujú z každej strany, o tom, jak sme platení, je aj taká tá z toho predsedníctva, z toho SAPI o nás, jak teda, že to bolo preukázané a teda sa všade o tom vie a potvrdili to médiá, no ideme na ňu podať žalobu. Proste, no, nech to dokáže. Od nikoho som neprijal ani 1 euro na to, že by ma platil, že by chcel, aby som tu v tom pokračoval, alebo niečo dosiahol, alebo som s ním bol nejako dohodnutý. Prídu ľudia a dajú nám nejaký peniaz ako podporu na túto činnosť. Pretože keď si predstavíte, z čoho ja žijem, z čoho žije naša rodina, že žije z toho avatar shopu, ktorý má teraz tak akože, neviem, 5 objednávok za týždeň, mával ich 5 denne, mával ich aj 20 denne, však všade klesá predaj, to neplačem, nesťažujem sa. Ale žijeme z aktivít, ktoré robíme a keď v poslednom čase všetku energiu míňam, cestujeme na tie, teraz v stredu ráno o 10. je to verejné prerokovanie, potom idem do jednej takej internetovej telky, potom idem večer ešte do druhej. Proste, že to človek celé dny normálne len behá okolo toho. Toto nehovorím, koľko práce je na mailoch a v ďalších komunikačných týchto sieťach, koľko je tam štúdia toho a pripravovanie nejakých pripomienok, komunikácie s právnikmi a ďalšie takéto veci, že to všetko robíte len tak z presvedčenia. A potom, to nie, že niekto napíše v tom SME, alebo neviem, v tom Novom čase, alebo na ČT, tam nejaký dokument, to chápem. To je práca tých ľudí, ktorí tomu veria,
že tomu škodíme, ja neviem, majú svoje informácie, sú zmanipulovaní nejakým spôsobom, to je v poriadku. A že bežní ľudia, za chvíľu to, aby som pomaly sa začal bať, že mi niekto dá vonku po papuli, že čo tu vlastne robím. A to ešte také tieto, že vlastne slovenský to si viem predstaviť, že prídu s myšlienkou, že slovenský automobilový priemysel krachuje, lebo nemá veterné parky. A tí ľudia tam zamestnaní proste budú mať nervy na týchto. Nie je problém vôbec tých ľudí takto zmanipulovať. A človek tu robí obrovské množstvo sizifovskej práce, len z presvedčenia pre tú prírodu, pre to zdravie človeka. A ešte je takto tým zasiahnutý, takto tým trpí. Vnímam ten rozmer ako akési rehole, akéhosi poslania proste, že no, kto vie, ako to dopadne a ty máš toto robiť. Ale pracuje so mnou veľmi veľa takých vecí, ako to nezapája tú verejnosť. Že na prerokovanie v Drahociach prišlo 300 ľudí, jedného zámeru so 6 vrtulami. Na prerokovaní v Bábe tiež 6 vrtul bolo cez 350 ľudí, 400. No som zvedavý, koľko ľudí príde teraz do tej Bratislavy, kde sa jedná 8 akceleračných zón na Záhorí, na južnom Slovensku, na východnom Slovensku. Je to o 10. Áno, treba si zobrať dovolenku, treba tam docestovať. Osobne to považujem za kľúčové tam byť. No uvidíme. Takže, ak mám hodnotiť ten Kriváň, ten výstup, necítim hrdosť, necítim pýchu, cítim vnútorný pokoj a mier, cítim obrovskú únavu v nohách a tak v tele, ale vnútorne niekde v hĺbke pokoj a mier zo splnenej misie. Sme tam umiestnili tie mince Matky Slávy, že sme prekonali tie nástrahy aj toho v rukách počasia, akoby tej únavy, toho strachu, toho čohosi. A teším sa na všetky ďalšie akcie, na činnosť v tom tvorení. To je pre mňa základ. Boli tam ľudia, ktorí teraz nám poslali, ako v Mexiku na pyramídach a v chrámoch umiestnili mince Matky Slávy. Ako známy chlapík zobral mincu do Medžugoria k soche Panenky Márie. Ako na Slovensku, v Čechách ľudia umiestňujú na krásne miesta. Vlastne každému účastníkovi sme rozdali takú mincu. Niekto ju niekde nechal po ceste alebo na vrchole, niekto si ju nechal pre seba ako pamiatku na tento výstup. Že to sú tak krásne momenty, tak silné momenty, že a v jednej chvíli niekto sa na to pýtal, nepočul o tom, že čo to teda znamená, čo to je. A hovorím, počúvajte, už končím teraz video. Tá minca, to je zosilovač, je to rádio, je to pomôcka, je to akýsi prostriedok, ktorý človek ho má pri sebe, alebo ho niekde umiestní, ale to, čo z neho vyžaruje, to záleží od toho človeka, ktorý ho tam umiestnil. A to, ako silno to bude vyžarovať, ako silno to pomôže tomu prostrediu, sú na ne určité symboly. Aj sme tie mince aktivovali, má to nejaký význam, ale to, ako to bude pôsobiť, čo z toho bude, záleží od toho človeka, od jeho energie, od jeho myšlienok, od jeho vnútorného stavu a od jeho možných vnútorných zmien. Takže to tiež nie je len, že kúpim si teraz nejakú sošku, tu si ju položím a ona nás tu už ochráni a to už teraz toto bude všetko zdravé navždy, super. Je to tak trochu závislé aj od každodennej, nazývam to, duchovnej praxe. A to môže byť aj ten večer o 8, tých 5 minút, modlitba, mantra, meditácia. Na tej minci je mantra, ó Matka Sláva, ožívaj v nás. Že možno aj táto, alebo mantra ďakujem. Alebo očenáš. Aramejský očenáš. Slovanská modlitba, indiánska pieseň. Úplne čokoľvek.
Neviem, čím to je. Nejaký som dojatý týmto videjkom a končíme, stačí. Rozprávanie bolo dosť. Poďme niečo robiť. Poďme robiť svet krajším miestom. Ďakujem.